Hľadáte miesto, kde sa príroda a pokoj spoja v jedno? Dovoľte mi, aby som vás privítala v tradičnom zrube v Terchovej, časť Šípková. Tento zrub bol postavený z kvalitných prírodných materiálov, ktoré sú typické pre túto lokalitu. Ponúka až 130 m2 obytnej plochy a 80 m2 garáže alebo teda pivníc. Zrub je vykurovaný podlahovým kúrením, ale takisto týmto prekrásnym krbom, ktorý vykúri obe poschodia. No čo poviete? Nemáte aj vy chuť zabaliť sa takto do deky a vychutnávať si atmosféru tohto krásneho zrubu? Na oboch poschodiach sa nachádza kúpeľňa aj toaleta. Na prízemí je to kúpeľňa so sprchovým kútom a na poschodí je krásna masážna vaňa. Čo sa týka izieb, v tomto zrube sa nachádzajú až 4 spálne. To znamená, že sa tu vyspí bez problému až 12 osôb. Ďalšou výhodou je tento krásny slnečný pozemok, ktorý má skoro 2500 m2. Na pozemku je takisto vybudovaná prípojka pre elektriku, kde môžete napojiť ďalšiu nehnuteľnosť. Toto vám otvára ďalšie investičné možnosti. Tento zrub nie je len miestom pokoja, ale je aj výnimočnou investičnou príležitosťou. Zamilujte sa do tohto zrubu tak, ako som sa doň zamilovala ja. Kontaktujte ma, príďte si ho pozrieť a nájdete svoje vysnívané miesto. Teším sa na vás.